Slovensko-moravský príbeh. Ako sa Moravačka a Východniar dostali na toto miesto. No, najprve sme sa potkali v Anglii. V originálnom dizajnovom prevedení. Ja som si to nevedel predstaviť, že žlté dvere, modré dvere, hore ružové. Hej, že tie kombinácie barev, ona má rada zase barvy, ona sa toho nebojí. Na chalupe, v nedeľu o 16:45 na Jojke.